Seno. Povedz seno. Seno. Slnko. Slnko. Sen, slnko, seno. Sen, slnko, seno. Povedz pes, spí, psi, spia 3-krát po sebe. Pes spí, psi spia, pes spí, psi spia, pes spí, psi spia. Aké máš ešte takéto? Mám dobrú. No? Povedz odideologizovaný deziluzionizmus. Ešte raz? Odideologizovaný deziluzionizmus. Odizolovaný, Odideologizovaný. Dobre, priatelia. Vítam tu tentokrát Ánu Štiptovú, teda už Katrinčíkovú, moju manželku. Dnes máme prvý manželský podcast, kde sa ideme porozprávať o tom, ako sa má človek stať dobrým speakerom, ako si získať publikum na svoju stranu. A keďže moja manželka v tom robí už koľko? Tak Epic Speak som založila pred 1.5 rokom a učím už nejakých 7 rokov. Ale hlavne mňa prekvapilo to, keď si robila konferenciu Epic Speak, čo ja ako marketer som ti povedal, že sústreď sa na predaj, aby si vypredala 300 lístkov, nie je to sranda, tak ona bez jediného eura vypredala konferenciu, čo hovorí o tom, že o túto tému je záujem a komunikácia je niečo, čo my ako ľudia potrebujeme. Je tak? Je tak. Dobre. Ahojte, ďakujem za pozvanie. Rovno začnem. Ktorých rečníkov ľudia najviac neznášajú? Ktorých rečníkov ľudia najviac neznášajú? Tak podľa mňa v prvom rade sú to tí, ktorí sú premudrovaní, používajú cudzie slova, anglicizmy, prídu tam a rozprávajú o sebe, ja, sú teda zaujatí hlavne sami sebou. To je taký ten prvý bod, ktorý by som povedala. Alebo prvé typy ľudí, ktorých ľudia neradi počúvajú. Potom sú to takí tí uspávači hadov, ktorí prídu, rozprávajú celú dobu na jednom tóne a pekne si odrapucú tú svoju prezentáciu a idú. Prečo sa na mňa tak usmievaš? Podarené to je, že si ho tu sedí. Daj to ešte raz, kľudne. Chceš to ešte raz tú tasku? Môžeme. Počkaj, ty mi nič z toho nestrihaj, ty mi to potom celé pošli, my si to dáme, hej? Počúvaj, ale vieš, čo rozmýšľam, že ja neučím 7 rokov, ale 7 rokov sa tomu venujem. Ešte, to je nepodstatné. Dobre. Hej, takže dám ti ešte raz, že ktorí rečníci idú ľuďom najviac na nervy. Dobre? A čo som povedala zle, čo sa ti nepáčilo? Na začiatku, kým si ktorých rečníkov, podrobom veci. Dobre. Ktorých rečníkov, moja prvá otázka, ktorých rečníkov ľudia najviac neznášajú? Alebo takto, moja prvá otázka, ktorí rečníci idú ľuďom najviac na nervy? Tak určite sú to takí tí, ktorí sú premudrali. Že prídu a ja, všetko vedia, anglicizmy, cudzie slova a nikto im nerozumie. Potom sú to takí tí uspávači hadov. Celú prezentáciu na jednom tóne, odrapotať si všetko, čo si nachystali, porozprávajú, začnú, skončia a nedaj Bože, ešte to predlžia, že ešte idú, to je ďalšia a veľká chyba prezentovania, že je nejaká časomiera, že oni si idú ešte ďalej, lebo majú nachystanú tú svoju tému a neskončia, až kým to nedopovedia. Čiže nerešpektujú čas a sú takí uspávači. No a do tretice by som povedala, že to sú takí ADHD, čo sa nevedia zastaviť a tancujú a rápocú rukami a ukazujú a nevedia sa nejako z toho celého vymotať a presne toto, že nevedia sa vymotať z toho, čo chcú povedať a vlastne nepovedia nič a majú to iba v tej hlave a nevedia tie myšlienky tak pekne sformulovať. Ten tanec extrémne vyrušuje však? Vie to vyrušovať od obsahu, pohyb. Keď to učíš, robia to často ľudia? Že Veľmi často. Stáť na mieste? Veľmi často, lebo ono to je, keď premýšľaš nad obsahom a ešte tam sú tí ľudia, oči na tebe, tak tvoje telo sa dostane do takého trošičku stresu a ty veľakrát ani nevieš, čo to telo s tebou robí. A preto aj na tých kurzoch my sa točíme, aby ten človek videl, že čo sa deje, keď je pod natlakom, pod stresom a má niečo prezentovať, že aký má ten postoj. A väčšinou, aby som odpovedala na otázku, sa tí ľudia kývajú. Kývajú, rozhadujú rukami, tancujú, ono tých pohybov je viacej. Ešte aj to sa delí, to sú také zaujímavé, do pesničiek sa to dáva, že sú takí, čo tancujú a že chcú vlastne a aj ostať na mieste, aj vykročiť z miesta, robia taký ten pohyb. Potom už sú takí, že to je level 2, že už si zalepia tie nohy na zem, ale oni budú sa tak pohmkávať. No a potom sú aj takí, ktorí prechádzajú z päty na špičku, tak dopredu, dozadu. To si môžete potom ďalej všímať. A prečo to tí ľudia robia? Prečo má problém ľudské telo stať pevne na tom pódiu? Prečo má ľudské telo? Tak asi sme tak nejak naprogramovaní. Väčšina ľudí, keď telefonuje, tak sa má potrebu prechádzať, alebo sme zvyknutí. Asi sme ako ľudia zvyknutí na pohyb. Neviem, že je naozaj ťažké sa pevne postaviť. Ale z toho hľadiska prezentovania je to aj dôležité, pretože keď rozprávaš nejaký príbeh, fajn, môžeš sa prejsť, ale keď chceš niečo naučiť a odovzdať nejakú dôležitú myšlienku, tak je veľmi dobre to urobiť z pevného stanoviska. Vtedy to tí ľudia zoberú viacej. Že zastaviť sa
urobiť pevný postoj a vtedy niečo odovzdať. Nie nejak, že chodím, aj teraz, keby sa spolu rozprávame a ja sa tu nejako kývem, tak to začne vadiť a to je tak aj s tým postojom. Keď niekto ide fakt, že prvýkrát prezentovať pred 100 ľudí, s čím sa stretávaš, že na toho človeka najviac doľahne predtým, ako ide na to pódium? Alebo na čo ho upozorňuješ? Že daj si pozor na to, keď tam prídeš, že... Tak neupozorňujem, ja mu hovorím, že choď si to užiť a choď sa s tým hrať. Lebo je veľmi dôležité povedať hneď na začiatok, že to prezentovanie tak to nie je talent, nie je to niečo, čo máme vrodené, ale to sa musíš naučiť. Čiže dá sa to učiť a vie sa to naučiť úplne každý. Aj preto som urobila, že máme 3 kurzy a keď ich všetky 3 absolvuješ, tak si schopný sa postaviť aj pre tých 100 až 300 až 1000 ľudí na pódium. Ale s čím sa stretávam a čo tí ľudia riešia, tak je to boja sa toho stresu, že tej prvej skúsenosti, to je ako keď čokoľvek, čo ideš urobiť prvýkrát, aj po autoškole ideš prvýkrát bez trenažera v aute, tak tiež máš stres alebo strach. Čiže práca s tým stresom a strachom. Je rozdiel prezentovať pre 15 ľudí, pre malú skupinku a alebo takto určite rozdiel je. Ale v čom je zásadný rozdiel, keď prezentujem pre skupinku 15 ľudí a keď prezentujem pre 300 ľudí? Tak čím viac je ľudí v sále, tak sa hovorí, že tým nižšia inteligencia a treba sa naučiť rozprávať jasne, stručne a také jednoduché vety, aby im pochopil školák. Kdežto keď sme v skupine 15 ľudí alebo nejakej menšej, tak si môžeme dovoliť nejaké ťažšie slova, zložité vety, zložité súvetia, lebo tá menšia skupina to poberie lepšie a ľahšie. Ale z mojej skúsenosti, alebo teda čo ja mám radšej, tak sú to tie veľké pódy, lebo tá masa ľudí pracuje pekne, oni sa rýchlejšie zabavia, rýchlejšie sa tá nálada presunie, je tam vyššia energia. Ale je to rozhodne iné. Keď sa spýtam, že prečo by to človek mal vedieť, tak čo je tvoj najväčší argument? Prečo by sa človek mal naučiť prezentovať? Dobrá otázka. Pretože ten prejav a ten obsah používaš dennodenne. To je jedno, či máš pódium, kde je 15 ľudí, ako si povedala, alebo 100, alebo 300. Nedá sa nekomunikovať v živote. A ak máš nejaký produkt, alebo si nejaký podnikateľ, alebo chceš budovať svoju vlastnú osobnú značku, alebo čokoľvek, čo robíš, tak ty potrebuješ vedieť komunikáciu a potrebuješ vedieť pracovať so svojou neverbálnou rečou, verbálnou rečou a ešte sa dá pracovať aj na hlase. To je ďalšia vec. Ja keď som začala študovať retoriku, ja som si myslela, že mám talent dokonca a povedala som to aj môjmu šéfovi, že nech mi urobí prednášku, zorganizuje, že ja tam všetko predám, lebo že mám talent prezentovať. A tam som hneď zlyhala. Ja som si pripravovala asi mesiac prezentáciu a pred tými ľuďmi, keď som ich videla, som nepovedala ani slovo. Nič. Akože vyplo ťa? Nie, mne sa ten hlas sa mi stiahol, dostala som trému a okno. Nepamätala som si, čo som si nachystala. A on ako rýchlo zareagoval a odprednášal tú prezentáciu za mňa, našťastie. Ale čo som si vtedy uvedomila, je, že sa to fakt chcem naučiť. A išla som na prvý kurz. A ja, že wow, že tam je toľko toho, tak som išla na druhý. A potom si vravím, že ešte to pokračuje. A potom som zistila, že kam až retorika siaha, že a dokedy sa to dá študovať. A neprestala som to študovať dodnes, ty vieš. A bol to pre teba trapas, keď ťa musel šéf vymeniť? No, mňa to, že bolelo, lebo som si myslela, že mám talent prezentovať a prednášať, lebo aj pani učiteľka ma posílala na moderátorské súťaže a nejak som si verila a bol to ani nie, že trapas, ale mňa to reálne, že bolelo. Niekde vnútri. Preto sa chcem trošku zdržať, lebo ty si mala také video, kde nejakých chlapík nejakej firmy na veľkom evente mali press conference, predstavali nejaké produkty a on odišiel z podia, to bol Samsung? Áno, to bol Samsung a tuším Michael Bay, ale ja neviem, čo sa tam presne stalo. No a on dostal taký stres, že povedal, sorry, a musel normálne odísť z podia a to ma zaujíma, že čo sa deje na tom podiu, takže vyschlo ti v hrdle, znížil sa ti hlas, hej, teda, stenšil, čo ešte sa tam deje, keď prvýkrát prezentujem, aký typ stresu tam ešte nastáva? Tak u každého to je nejako inak. Ja neviem, čo konkrétne sa stalo na tej konferencii Samsungu, tam mohli byť aj iné veci, to nechcem tvrdiť, lebo nemám to naštudované, ale čo sa deje je, že s tebou začnú pracovať hormóny. A tie hormóny, keď nejak sa vykyví tá hladina, tak ty reálne dokáže sa zahmlieť tá časť mozgu, ktorá je zodpovedná za to pamäťové centrum a ty si nepamätáš, čo si nachystal. Aha, že ti vypadne, Vypadne ti, to je jedna vec. Potom ďalšia vec je, že necháš si pustiť ten stres a ešte v ňom prežívaš a naozaj tebe sa ťažšie dýcha. Keď sa ti ťažšie dýcha, tak ten hlas stupne tu hore a ty už ho nevieš ho tak ľahko rozprávať. A potom všimni si, ako začína väčšina prednášok, tak tí rečníci sú takí
na začiatku takí strnulí a to je ináč dôležité tiež povedať, lebo na začiatku sú vysoké očakávania od publika, lebo čakajú, že čo príde ďalej, kto príde, ako začne a nervozita toho speakera je najvyššia na začiatku tiež. Čiže to máš vysoká nervozita, vysoké očakávania a to ešte všetko podporuje ten stres. Ale dá sa s tým pracovať. Čo robiť, keď ti vypadne text? No ja hovorím, že je dobre mať nachystané také naučené improvizované frázy. Že nachystať si nejakých pár svojich viet a zahrať to. Nachystať si aj vetu na to, že keď mi vypadne text, že čo poviem, tak môžeš prísť a povieš, ty kokos ľudia, ja som si túto prednášku chystala 2 mesiace a ja vôbec neviem, čo idem teraz povedať, mi to vypadlo. Priznať. A najlepšie urobiť si zo seba srandu. Alebo ešte inak vyvrátiť skepsu. Že ak niekto má nejaký problém s niečím, alebo ja si myslím, ja neviem, že mám veľký nos, tak hneď na začiatku si urobím z toho srandu. Že mala som suseda, alebo náš sused, už u nás vedľa nebýva, Radko, tak on hovoril vtip, že ak budete chcieť zatvoriť okno, povedzte, otočím hlavu. Otočím hlavu, zavriem okno. Akože on bol perfektný na to. Ja ho rada uvádzam ako príklad, tak ak sa k tomu dostane, tak sa poteší. Takže byť vtipný odporúčaš byť v rámci prezentácií? Hovorí sa, že alebo tvrdím, aj sa hovorí a je to podložené nejakými štúdiami, že vtipná prednáška porazí faktickú a zaujímavú prednášku. Čiže my ľudia máme radi humor, my sa radi zabávame a smejeme ešte radšej, ako sa učíme. Či je to dobre, to neviem. Hovorí sa aj to, že ľudia majú väčší strach z vystupovania pred ľuďmi ako zo smrti, tak poďme si teda ukázať konkrétne tipy a návody, ako sa na tú prezentáciu pripraviť, čo robiť počas prezentácie a ako zanechať dojem na ľudí a získať si ich na svoju stranu. Čím začínaš, keď ťa oslovia, aby si urobila prednášku? Hneď odpoviem, iba sa chcem zdržať pri tom, čo si povedal, že to je veľmi zaujímavé, že až 85% ľudí, to je štatistika, uvádza, že naozaj sa väčšina ľudí bojí toho prezentovania. Ešte aby som povedala, ako robili tie testy, tak to nie je, že píšeš test, za čoho sa najviac bojíš a napadne ťa, že verejného vystupovania, ale tí ľudia si vyberali z niekoľkých možností, že tam boli pavúci, smrť, výšky, hady, tma a verejné vystupovanie. Oni ako si to mali preštudovať a zvoliť fakt najhoršiu vec, ktoré sa najviac v živote boja, tak vyberalo 85% ľudí verejné vystupovanie. Asi tam je tá verejná hanba, alebo strach z tej verejnej hanby, že budem na smiech. A ja som o tom trošku čítal, že historicky to je z toho, že si sa bál, že keď budeš na smiech a na hanbu, tak tvoja komunita, tvoja skupina ľudí ťa opustí. A ako náhle v minulosti ťa opustila skupina, tak ty si bol odsúdený na spanie vonku, zožranie tigrami a tým pádom si vedel, že to je smrť. Životné funkcie. No. Dobre, poďme teda na to. Dobre. Ešte dám predotázku ti. Ako sa vlastne, čo robiť, aby ma oslovili na nejakú konferenciu, aby som tam bol ako speaker? No začať sa ukazovať. A asi jednoznačne ukázať, že si expertom na nejakú tému a keď si v nejakej téme najlepší alebo jeden z najlepších, tak tí ľudia sa o tebe dozvedia. To je fantastické, čo si povedal teraz. Takže stať sa fakt odborníkom v nejakej téme. To je ešte predtým, ako vlastne idem niekde na prezentáciu. Tak. Lebo keď tam je človek, ktorý rozpráva o ničom, tak to je... Inak na TED je aj prednáška, potom môžeme dať link, neviem, či sa to dá. Dá. Že jeden typek išiel na TED a dal prezentáciu nejakú 20 minútovú, že o ničom. A 20 minút rozprával o ničom, ale je to perfektné, lebo apeloval na to, ako sa dá pracovať s hlasom, s tonalitou, melódiou, tichom. A hral sa s tým a tí ľudia normálne boli hotoví z toho. A je to pozeraná prednáška, jedna z najlepších prednášok TEDu. Jedna z najlepších, ako nie je to, že nejako top, ale je fakt pozeraná. Dobre, takže dostanem sa tým, že sa stanem odborníkom v nejakej téme. Ano. Čo je ďalej? Oslovili ma teda na prednášku. Tak ak ťa niekde oslovia na prednášku, tak úplne ten prvý krok, ktorý by si mal ako profesionálny a dobrý rečník urobiť, je zistiť si všetko o tej prednáške konferencii. Čiže tá konferencia je, ja neviem, podnikateľská, je motivačná, máš tam ísť tých ľudí, ja neviem, pobaviť, naučiť, máš tam ísť niečo predávať. Čiže zistiť si všetko najskôr o tom evente, všetko, čo sa dá o tom evente, organizátorovi, aby si vedel, že čo od teba on očakáva, lebo aby si keď ideš robiť tú prednášku, tak musíš vedieť, že čo je, aké je očakávanie. Nejdeš si iba tak, že dostanem pozvánku na prednášku a robím si hociakú rozprávku. A potom to zisťovanie pokračuje, lebo treba si zistiť aj všetky také tie technické veci o tej konferencii. A teda, že koľko tam bude ľudí. Kvôli čomu to potrebuješ vedieť? Tak inakšie sa pracuje s tými 15 ľuďmi a inakšie sa pracuje so 100 ľuďmi. Čiže potrebuješ vedieť, a o tých ľuďoch potrebuješ vedieť čo najviac. Či sú tam dobrovoľne tí ľudia, alebo ich tam posiela nejaký šéf, že sú tam
v úvodzovkách na silu, že im to zaplatí, lebo inakšie sa budú tí ľudia správať. Či sa medzi sebou poznajú, alebo sa nepoznajú. Pretože ak sa medzi sebou poznajú a stalo sa mi, bol si sa pozerať na tú konferenciu, boli sme na Kryptokone, oni sa tam poznali a oni do mňa išli, že a povedz nám vtip, že oni sú potom drzejší tí ľudia, keď sa poznajú, lebo majú komunitky, týmy a vždycky v každej komunite je nejaký ten, čo sa nebojí rozprávať, tak on bude vyskakovať. Čiže pripraviť sa na to, byť nachystaný. Takže to je prvý krok, je príprava. Čo ešte tam zahrňa, ako keby tá príprava? Čo si ešte zisťuješ? Zistujem si, či tam bude, tiež mám zábavnú historku, akože zo skúsenosti, zistujem, či tam bude data projektor alebo nejaká televízia, či mám robiť PowerPointovú prezentáciu. Lebo stalo sa mi, že išla som školiť firmu, je nachystaná PowerPointová prezentácia a boli sme v sklade. Nemali tam techniku. Čiže zistiť si techniku. Technika je aj, aký máš mikrofón. Či máš handku v ruke, pretože keď máš handku v ruke, tak ideálne ju dá do tej ruky, ktorá nie je tvoja hlavná. Čiže ja keď som pravačka, tak si ju dám do ľavej, aby som pravou rukou mohla gestikulovať. Ideálne, ak nemám handku a mám Madonu a môžem používať obidve ruky. Alebo tam mikrofón nie je a budeš kričať. To sa stalo tebe raz, nie? Že si išiel bez mikrofónu. Čiže zistiť si aj takéto technické záležitosti. Alebo ak pracuješ s prezentáciou, či tam je vpredu čítačka na poznámky, alebo si bez poznámok. Aj podľa toho, čo všetko tam majú, nemajú, si pripravíš tú prezentáciu a vieš sa pripraviť tak, aby si vedel reagovať na všetky tie veci. Super. Čo napríklad čas prezentovania? Vyberáš si, že chcem prezentovať vtedy a vtedy, alebo je to jedno? Alebo zaujíma ťa, že ktorý čas budeš vystupovať? Upravíš prezentáciu aj podľa toho, že napríklad budem vystupovať po obede, budú ľudia viac unavení a takto? Väčšinou si to nevyberám, väčšinou je to v nejakom programe už určené. Zo skúseností viem, že na konci chodia keynote speakery, čiže vždycky tí takí ačkoví chodia buď prvý alebo posledný, aby to dobre začalo a dobre skončilo. Začiatok a koniec je dôležitý, o tom si môžeme povedať. Ale kebyže si mám vybrať, tak asi nemám nejakú preferenciu, že vieš sa na to naladiť, ale je dôležité, ak ideš napríklad posledný, tak počúvať možno tých speakerov pred tebou a vieš potom lepšie improvizovať a alebo stáva sa, že príde speaker iba na svoju prednášku a je posledný a povie príbeh, ktorý mal niekto pred ním, vtip, ktorý mal niekto pred ním a je to pravdepodobné preto, lebo keď si pozvaný na tému, na konferenciu, ja neviem, LinkedIn a sú 3 najlepšie vtipy o LinkedIne, tak je veľká šanca, že už to niekto povedal pred tebou. Čiže ak ideš posledný, tak radšej tam seď od začiatku a počúvaj. Dobre. Čo znamená keynote speaker? Len tak pre ľudí? Kľúčový, ako to je hlavný host večera. To je nejaký titul, to sa udeľuje, alebo to si len, to sa staneš? Asi, ako neviem odpovedať úplne, že či sa to udeľuje, možno, že niekde áno, v niektorých krajinách, ale na Slovensku nie, to sa iba staneš tým, že si zvaný, tak sa to povie zvaný. Inak môžem doplniť jednu vec, teraz mi napadla, že veľa ľudí si myslí, že keď ide prezentovať, že musí byť dokonalý a že sa nemôže pomýliť. A ja to ukazujem vždy na sebe, že všimajte si mňa, ako často sa mýlim. A že urobím aj gramatickú chybu, nejakú chybu vo vete, zle ju poskladám a je to úplne v poriadku. Že dôležité je byť taký sám sebou. Čo je najväčší titul v rámci prezentovania? Čo najviac môžem dosiahnuť? Akože v politike môže byť prezident, tak čo je v rámci prezentovania najvyššie? Tak napríklad asi stať sa takým keynote speakerom volaným na konferencie, ideálne svetovým, že ak ťa už pozývajú, keď už si keynote speaker svetový, tak už to niečo znamená. Dobre, takže máme teda urobenú prípravu, zanalýzujem si publikum, zistím, čo tam je, pre koho prednášam, mám to všetko zistené, mám tie potreby napísané, čo potom? Stále si v príprave a ešte, aby som to tak pekne možno nejak upratala, tak prednášanie ako také má 3 časti. Príprava, potom samotné prednášanie a potom ešte nejaká analýza, vyhodnotenie. A to prednášanie je najmenej podstatné z týchto 3 bodov. Ale mal by si ho užiť a hrať sa s tým. Čo je najdôležitejšie je tá príprava a druhé najdôležitejšie je to potom to vyhodnotenie, lebo ešte sa vieš veľmi veľa z každej prednášky ďalej učiť a posúvať. A ideálne ju vylepšovať. No a teda, keď už všetko toto vieme, tak ešte stále sme v príprave, lebo treba tú prednášku pripraviť. A keď už idem, že som si zistila všetko o tej konferencii a tom priestore, organizátorovi, ľuďoch, technike, tak idem na seba. Už viem, čo oni odo mňa očakávajú a teda ja ako speaker si určím, že aký mám ja cieľ. Ten cieľ prezentácie by mal byť iba jeden jediný. To je
ruské príslovie z knihy Jediná vec, ja ho mám rada, že ak naháňaš 2 zajacov, nechytíš ani jedného. A to platí aj v tom, že vybrať si fakt jednu tému a byť na ňu expert. To, čo sme hovorili na začiatku. Tak aj ten cieľ prezentácie má byť jeden. A ty si už môžeš určiť, že či ideš tých ľudí, či je to nejaká taká konferencia, že chceš tam urobiť dobré promo, fotky, videá, ideš tých ľudí pobaviť. Tak budeš tam pod Prahou dávať čo najviac irónie, vtipkov. Alebo ich ideš nejako inšpirovať a motivovať, aby od zajtra športovali a lepšie sa stravovali a chceš zlepšiť, ja neviem, životy ľudí a šťastie ľudí na tejto planete, alebo ja neviem, nejaké ekologické problémy riešiť a chceš ich motivovať, aby sa niečo zmenilo. Alebo môžeš predávať. Môžeš urobiť prezentáciu, a ináč prednášanie a prezentovanie je jeden z najlepších predajných nástrojov sveta, pretože ak dáš dobrú prednášku a tí ľudia ťa tam žerú a súhlasia s tebou, tak oni s tebou chcú spolupracovať. Oni budú kupovať tvoje produkty, tvoje služby, oni budú chcieť, aby si pre nich robil, s nimi trávil čas. Čiže ono je to veľmi silný predajný nástroj. Ty si dal dobrý príklad, lebo keď si mala konferenciu Epic Speak, tak po konferencii si vypredala 80 vstupov na tvoje kurzy a to ti stačila iba jedna konferencia a jedna 20-minútová prednáška. Áno, to je, ďakujem. Kto bol na konferencii, tak ja som si určila cieľ predať a mala som nejakú prednášku, kde som niečo porozprávala o komunikácii a na konci som to otočila na to, ale cez tú potrebu ľudskú, že vlastne, aby som si upratala myšlienku. No, doplním ťa, že ty si vlastne povedala, že keby som chcela ísť na inšpiráciu a vtip, tak to inak zložím. Ale chcela som predať lístky, tak som to inak zložila. Áno, a taký ten argument, ešte aby som to upratala, tak to nie je, že a teraz poďte a kúpte si kurz. To nie je úplne dobrý záver predajnej prezentácie, ale ja som to odkazala na to, že ak dlhodobo sa neučíme, tak upadáme do nejakých depresí, ak sa neposúvame z dlhodobého hľadiska. A teda, že aj tak, ako by sme mali, ja neviem, možno peniaze si odkladať a šetriť a byť nejako finančne gramotný, tak by sme mali investovať aj do toho vzdelania. A že nie je náhoda, že my máme kurzy, tak poďte investovať do toho vzdelania, ja vám dávam na tacke, že do čoho rovno môžete. A cez taký vtíp, aj cez taký... Zľavový kódik. Zľavový kódik. Sme to tam tak Prahovo podpredali a naozaj sa vypredali kurzy na ďalších pár mesiacov. Dobre, poďme teda naspäť, ideme skladať prezentáciu. Áno, ďakujem. Takže máme prípravu, máme cieľ a ideme na tú prezentáciu. Tam je ešte dôležitý aj ten čas. Ty si sa pýtal, som neodpovedala, že či si vyberám krátku alebo dlhú prednášku, tak tiež takto. Už keď si naučený tie techniky a vieš tie techniky, tak sa s tým hráš. Keď máš hodinovú, tak sa zahráš s hodinovou. Keď máš 20 minútovú, tak s 20 minútovou. Ale aj ten čas je podstatný preto, ako ideš skladať tú prezentáciu. Čiže ak máš hodinovú, tak perfektne funguje matica 3x3. To je stedu. Inak aj odporúčam knižku pre tvojich posluchateľov, či jak sa to povie? Odoberateľov Hero. Mi napadlo, jak si chodil po dome a hero. Teraz to už nabralo iný rozmer. Žil som tým, chápeš. Tak tým na knižku je Hovor ako TED a tam niekde na konci medzi poslednými kapitolami sa učí aj táto matica, je to matica 3x3, ešte aby som povedala, tak TED je konferencia, ktorá združuje tých najlepších speakerov sveta, preto je dobré sa učiť od tých najlepších speakerov sveta, preto to spomínam. Tú maticu používam aj ja často a teda čo znamená 3x3, tak to sú 3 hlavné myšlienky, ktoré majú... Pomaly. Takže mám jeden hlavný cieľ a potom 3 hlavné myšlienky mám keby z toho cieľa? Áno, ďakujem za otázku. Máš jeden hlavný cieľ a máš 3 myšlienky, ktoré smerujú k tomu cieľu. Príklad, dám môj príklad, nauč sa rozprávať, rýchlo kurz retoriky. A potrebuješ k tomu prejav, neverbálnu komunikáciu, potrebuješ k tomu ten obsah, tie slova a potrebuješ prácu s hlasom. Čiže ak mám 30-minútovú prezentáciu, tak mám tieto 3 časti, na každú si vyčlením napríklad 10 minút. Príklad, to je príklad. Ja potom uprednostňujem tak, že keď mám skrátený čas, tak urobím 3x2 alebo 2x3, že už uberám, alebo dokážeš urobiť aj maticu, že budeš mať 1x3, že máš jeden cieľ, jednu tému a podporné body. A ešte tie podporné body zase vieš rozveciť. To by som nedával za to, tu si to seknem, lebo to už je moc komplikované. Nechaj to 3x3, tam je to dobre. Ale tak to je hlúposť na 20 minút. Vieš, ty sa do toho zapojil a nie je to pravda. Ale daj príklad, aby sme ešte podporné body tam ani nie sme, že ešte raz dajme od toho cieľa, hej? Odkiaľ? Dáme, že mám teda cieľ, mám 3, uveď príklad, uvedeš ten príklad, čo máš, hej? Necháme to pri tej 3x3, to je super. Dobre, tak hej? Sa nepýtaj na 20 minút. Lebo na 20 minút sa neurobíš 3x3. Koľko? Na 10 neurobíš? Na 20 minút, keď mám, tak robím 2x3. Dobre, necháme to pri tom 3x3, hej?
Dobre, takže poďme na to. Dobre, takže mám hlavný cieľ a teraz idem urobiť tie 3 jak si to povedala? A ty chceš začať odtiaľto? Hej. Hlavný cieľ a potom boli 3. Cieľa 3 nejaké myšlienky alebo 3 Dobre, témy. tak dajme tak, že ja sa pýtal, tak nechajme to, máme nahraté, tam bolo, že, takže keď mám napríklad 30 minútovú prednášku, to sa neviem pýtať a pokračujem ďalej, hej. Dobre, mám 3 témy od hlavného cieľa. Čo je potom? Dám mi to ešte raz. Dobre, mám 3 témy, ktoré sú... Dobre, mám hlavný cieľ. Spýtaj sa to radšej ešte raz, Tony, od cieľa. Dobre, mám hlavný cieľ a potom mám 3 témy. Nie, spýtaj sa, mám hlavný cieľ, čo potom? Dobre, mám hlavný cieľ. Dobre, mám hlavný cieľ prezentácie, čo potom? A potom funguje veľmi dobre taká, volá sa to, že matica 3x3. Môžem ísť odtiaľ? Počkaj ešte raz, dobre. vrátime sa tam? Hej. Lebo rozmýšľam, tam som hovorila aj o tom TEDe. Dobre, to môžeš nechať, 3, 2, 1. Dobre, mám hlavný cieľ, čo potom? Keď máš hlavný cieľ prezentácie, tak ideš štruktúrovať tú prezentáciu. A perfektná na štruktúru je matica 3x3 z TEDu. Odporúčam aj tvojim poslucháčom alebo odoberateľom Hero knižku Hovor ako TED alebo Mluv ako TED, Speak as TED. A TED je teda konferencia, ktorá združuje tých najlepších speakerov sveta. A my sa chceme učiť od najlepších speakerov sveta a oni robia štruktúrujú prezentáciu podľa tej matice 3x3. A to znamená, že keď už máš ten jeden cieľ, tak si nájdeš 3 témy alebo myšlienky, ktoré ten cieľ podporujú a tie ešte budeš rozvetovať na podporné body. Vysvetlím. Príkladom môže byť aj retorika, že urobíme rýchlo kurz retoriky, prednáška na hodinu a rozdelím si to teda na 3 témy. Prvá téma, tak ako mám kurzy, môže byť, že prejav, neverbálna komunikácia. Druhá, ten obsah, tie slova a tretia, hlas, práca s hlasom. No a čo urobím? Že všetko to smeruje k tomu, aby sa tí ľudia učili retoriku. Aby som ich motivovala a inšpirovala, aby sa učili retoriku. To je môj cieľ. A teda všetky tieto 3 témy podporujú ten jeden hlavný cieľ, lebo všetky tie 3 zložky v retorike sú dôležité. A teda zoberiem si prvú, vysvetlím iba prvú, nech to máme tak pochopené rýchlo. Ten prejav si ešte rozvetvím na 3 podporné body. Podporné body sú dôležité preto, lebo podporujú tú myšlienku. Hovorí sa, že exponenciálne, to znamená, že dvojnásobne. A každý ten podporný bod znásobí myšlienku, ktorú hovoríš a znásobí zapamätateľnosť tej témy a toho, čo chceš odkázať. Vysvetlím, lebo to je trošičku komplikované, väčšinou to na kurzoch kreslíme. Teda, budem mať ten prejav a dám si tam 3 body, že postoj, gestá, mimika. A teraz idem na ten postoj a tam si ešte urobím ďalšie také 3. A prvé, čo urobím, že v tom postoji poviem nejaký príbeh. Môžem povedať môj osobný, ako som si pomýlila babku, ktorá vytrhávala trávu s medveďom. A poviem, že taký silný postoj je, že keď sa postavíš ako medveď, tak ľudia si budú myslieť, že si medveď. Potom urobím takú vec, že keď dám nejaký zábavný príbeh, kde sa ľudia zasmejú, tak dám tam aj nejakú štúdiu, lebo v hľadisku ľudia milujú príbehy, ale sú tam aj takí tí, ktorí potrebujú počuť dáta a fakty. Tak nájdem nejakú štúdiu a poviem, že prečo je postoj dôležitý. Napríklad aj Amy Cuddyová na TEDe vysvetľovala krásnu štúdiu, kedy hovorí, že postoj za krátku dobu ovplyvní hormóny v tele. A ty, keď sa sebavedome a dobre postavíš, tak aj tvoje telo sa začne lepšie cítiť, znižíš hladinu kortizolu, to je stresový hormón v tele a tým pádom máš aj nižší stres a tí ľudia ťa začnú lepšie vnímať, lebo si sebavedomo postavený a budú si o tebe robiť pozitívne predsudky. A potvrdím to nejakou štúdiou, percentami, číslami. A potom na konci dám ešte nejaký vtípek, alebo videjko, alebo niečo, čím ešte viac podporím celú tú myšlienku, aby som ukázala, aký je ten postoj dôležitý. Čiže nie je to o tom dať tam veľa myšlienok, ale mať ako keby rozdelené na tie 3 časti a tú jednu časť vždycky nejakým osobným príbehom, štúdiou, vtipom podporiť, aby si to zapamätal. To je super vec. A to sa používa v rámci TEDu, hej? To sa používa v rámci TEDu. A ako tých techník je viac, ktorými môžeš štruktúrovať prezentáciu. A ešte taká, keď máš napríklad, toto je, keď máš dlhú prezentáciu a naozaj máš hodinovú a je tam toho naučného materiálu viacej, ale môžeš mať aj 20 minútovú a máš jeden jasný cieľ, motivovať ľudí v mojej téme sa učiť retoriku, tak si urobím buď maticu 1x3, čiže urobím iba o postoji a dám tam tie hlavné body a budem sa viacej venovať iba tomu, pretože naozaj ľudia majú, a to málo ktorý speaker vie, že ľudia si
nezapamätajú všetko, čo im povieme. Preto my im to musíme podporovať, znásobovať a potom, keď urobíme takú peknú prácu pri tej príprave prezentácie, tak tí ľudia si budú pamätať tie naše myšlienky lepšie. Bol som na jednej prednáške, nebudem menovať jedného týpka, ktorý odovzdal asi tak, že 50 informácií za prezentáciu. Po prvých 2 minútach som si hovoril, ježiš, to je mega. Lenže udržať 40 minút pozornosť, mňa to tak už prestalo baviť, už som aj nezapisoval. Bol som nervózny z toho, že nepíšem si také dobré info, lebo už sa mi nechce. Druhá vec, bol som vyčerpaný, tým pádom oslabil ostatných speakerov, lebo mi zobral celú mozgovú kapacitu a do tretice do dneska si absolútne nic z toho nepamätám. Je to tak, premýšľam, že čo na to mám povedať, že ako keby možno, že dobre si to vysvetlila v tom spôsobe, že nepresíti tú prezentáciu miliónmi myšlienok, ale fakt nechať to, čo si majú odniesť ako jednu vec a čo majú spraviť po prezentácii. Už mi prišla tá myšlienka, ktorú som hľadala, a to je to, že keď prezentuješ, tak potrebuješ tých ľudí vyrušovať. Ešte to je taká technika, ktorá sa učí, tak to je, že musíš meniť aj svoju pozíciu, že prejsť z jedného miesta na iné, nemôžeš tam stať ako prikovaný, môžeš ísť medzi ľudí, môžeš použiť flipchart, môžeš zapojiť video, že podporovať čo najviac vnemov. A veľa ľudí je vizuálnych, čiže podporovať to obrázkami, videami, kde tu zhasnúť aj tú prezentáciu, pracovať s hlasom, že vyrušovať tých ľudí. Takáto fakticky nabitá prednáška, ak je naozaj iba naučná, tak veľakrát spadá aj do monotónneho hlasu. Lebo sú to fakty. Pri faktoch sú aj iné gestá, ako keď sa rozpráva príbeh. Inak pracuje mimika. Keď rozprávaš iba faktické veci, tak máš väčšinou takú vážnu tvár. Keď dáš osobný príbeh, tak sa usmeješ. To počuť na hlase, to vidno na tele. Že je to prepojené, telo je napojené na hlas na telo. Prečo zasínaš prezentáciu počas prezentovania? Aby som stiahla absolútnu pozornosť na seba. Lebo keď je tam, a to je dôležité aj pri tom obsahu, že keď je nejaký slajd na obrazovke a je tam nejaký text a rečník rozpráva niečo iné, tak žiaden poslucháč alebo ten účastník nie je schopný aj počúvať a aj čítať. Čiže ono to musí byť v úplnom súlade. A ešte aj tá gestikulácia, reč tela. Všetky tieto 3 veci, čiže slajdy, to, čo rozprávam a to, ako sa pohybujem. Ty si povedala fantastickú vec, že faktická prezentácia dokáže ľudí unudiť. Existujú nejaké techniky, ako prebudiť publikum? Existujú, ako taká najúčinnejšia, ktorú dokáže aplikovať okamžite každý a môže si to každý dovoliť, je ticho. Dobre, okej. Čo dal? Čo ďalej je aj také, je skupina programovacích gest a medzi jedno také programovacie gesto je tlesknutie alebo lusknutie. Ono sa to volá, že distractor, rozdeľovač, oddeľovač. A môže sa to použiť, keď napríklad mám tú hodinovú prednášku a budem chcieť oddeliť tému postoj od témy gesta, tak urobím, že rozprávam postoj, všetko som tam dala, pracujem s hlasom, aby to tých ľudí bavilo a potom urobím, že a ideme na gesta. Aj ten potlesk vie niečo urobiť. Ďalšie sú nejaké cvičenia. Keď dáš ľuďom vedieť, že idú niečo robiť, že ich niečo čaká, tak majú, to je ako napadla mi ďalšia vec, keď dáš ľuďom vedieť, že idú niečo robiť, nejaké cvičenie, alebo aj keď je len minimálne, že si budú podávať ruky, alebo že budú robiť mexickú vlnu, nejakú maličkosť, že nie je to nejaká stresová situácia, tak oni už aj tak čakajú, že kedy to príde. Lebo im to na začiatku povieš. A my ľudia sme tak v úvodzovkách zo svojej podstaty sebeckí, že my máme väčšie uši iba vtedy, keď sa nás niečo týka, že idem niečo ja robiť. A preto sa aj používajú sugestívne techniky v rečníctve, teraz idem na ten obsah, preskočím, že dôvod, prečo ti to hovorím. Ak si máš zapamätať jednu jedinú vec tejto prezentácie. A to sú také tie vety, na ktoré my ako ľudia lepšie počúvame. A to je aj technika dobrá, ako udržať pozornosť v dlhej prezentácii, že dávať tam takéto vety, že a povedať, potom si urobíme jedno cvičenie. Mexickú vlnu, nebojte sa, nič ťažké, ale oni budú čakať, že kedy to bude. A ďalšia vec, ktorá mi pritom napadla, že ako ich vyrušiť, teraz som aj zabudla. To je dobre, čo? Ty si mi ešte kedy si že otázkou. Aha, perfektne, ďakujem, aj si mi pripomenul. To som chcela povedať, že veľa speakerov chodí rečniť s tým, že je to nejaké promo a má to byť životopis a ja idem rozprávať o sebe, čo som dosiahla, ale to je základná chyba prezentovania a základné pravidlo prezentovania je, že je to komunikácia. A nemalo by to byť, že ja idem hodinu teraz rečniť, ale idem sa s vami nejako baviť. Čiže
nad tým som premýšľala, že čo je ďalšia technika, tak ďalšia technika je naozaj sa s tými ľuďmi baviť, prehadzovať to na nich. Napríklad otázkou. Otázka môže byť taká, že sa zbierajú odpovede tým, že zdvihnú ruky, cez slajdov, cez Napríklad, čokoľvek. aké by mali byť otázky počas prezentovania? Aké by mali byť otázky? Tak asi na to nie je nejaké pravidlo. Neviem, čo myslíš? Že aké by... Ešte raz to strihnem, že aké otázky, že nie otvorené, ale že nech sa hlasuje áno, nie, ako keby že nikto ti neodpovie na otvorenú, hej, tak dám to ešte raz. Aké otázky by mali byť počas prezentovania? Tak, otázky počas prezentovania, keď už sa rečník pýta, tak je to taká záľudná téma, pretože neskúsený rečník sa spýta napríklad otázku, že takto, aby som to upratala. Sú otázky... Dám to ešte raz? Ako sa máte, napríklad, to je blhej, takže aké otázky sa môže speaker spýtať? Aké otázky sa môžu pokladať počas prezentovania? Tak môžeš pokladať akékoľvek otázky, ale dôležité je pritom si uvedomiť, že ako tí ľudia budú reagovať. A teda delíme to na také dva typy. Prvý typ je, že rečník očakáva od publika odpoveď. To znamená, že spýtam sa otázku, kto dnes platil za vstupenku? A dám ruku hore, tým, že dám ruku hore, ani nemusím poprosiť, že dajte ruky hore, ale my tu máme zrkadlové neuróny a tí ľudia budú vedieť, že chcem odpoveď. A oni podvíhajú tie ruky. Normálne som ti chcel zdvihnúť ruku. Áno. A teraz tým, že prezentovanie, ako som povedala, to nie je nejaké tanečné vystúpenie, ale je to komunikácia medzi tebou a tými, alebo medzi speakerom a publikom, tak ty, keď si sa niečo opýtal, tak je potrebné, aby si na to reagoval. A teda, ak sa prihlási 100% ľudí, tak má nachystanú odpoveď, čo povieš. Ak sa prihlási 50% sály, zareagovať na to a môže sa stať aj, že sa neprihlási nikto. Čiže mať pripravené aspoň 3 odpovede a zároveň máš reagovať aj preto, lebo ak tam máš 300 ľudí alebo 100 ľudí, tak predné rady nevidia, čo sa deje za nimi. Čiže zhodnotí to, že podvíhali ruky a ty povieš, 50% sály, takže 50% sály to dostalo nejako bartrovo, zadarmo, alebo ste tu prešmykli ste sa tu cez SBS-ku. Že mať nachystané odpovede aj na to. To je prípad, kedy očakávam ako rečník odpoveď, ale ja môžem sa aj opýtať otázku, na ktorú by si mal každý odpovedať vo vnútri sám. Dám príklad, že ideš niekde... to je jedno, na akej konferencii, a tak hovoríš nejaký príbeh a povieš, že poďme teraz zaspomínať na nejaké dávne časy do minulosti a spomeňme si na svoju úplne prvú brigádu. Koľko peňazí, asi vtedy slovenských korún, ste si vtedy zarobili? A urobíš to, že necháš ticho. A každý sa tam tak pekne prenesie, lebo začne rozmýšľať nad sebou a premýšľa nad sebou a tým pádom je naladený na to, čo ty ako rečník chceš. Ako s tým sa dá naozaj krásne hrať s tými vecami. Dobre, to je hra s publikom. Zabudli sme jednu vec povedať, ako tú prezentáciu začínaš. Perfektne, ďakujem. Čiže vrátime sa k tomu, čo sme od začiatku začali, že prípravu máme, teda ešte raz. Aby sme to nesumarizuj, iba poď rovno. Nie, jasne. Takže, ešte raz, hej. Dobre, poďme sa ešte vrátiť trošku na začiatok. Ako prezentáciu začínaš? Perfektná otázka, pretože tá štruktúra 3x3 z TEDu Matica 3x3 rieši to jadro. Ešte je dôležité povedať presne to, ako začať a ako skončiť. A ja to volám, že turbo začiatok a turbo koniec. Ty vieš, že mám rada slovíčko turbo a keď je niečo dobré, tak je to turbo. Čiže treba začať turbo začiatkom. A to aj preto, čo som už spomínala, že na začiatku je naozaj vysoká nervozita toho rečníka a sú veľké očakávania od publika. Čiže treba začať nejako inak. A väčšina rečníkov, čo robí priemerných, že tak, dobrý deň, dámy a páni, všetkých vás tu vítam, moje meno je Anna Štiptová a dnes sa budeme rozprávať a kým toto dopoviem, tak polovica ľudí si už vytiahne telefóny a už si radšej rieši... Prvé sekundy rozhodujú. Áno, prvé sekundy naozaj rozhodujú, čiže treba začať inak. A ako môžeš začať, tak už som to povedala, my ľudia milujeme príbehy, najlepšie, čo môžeš urobiť, je začať príbehom. Hneď vtiahnuť ich do deja. Napríklad? 20. júla, keď Neil Armstrong vystúpil na mesiac, tak sa stala ďalšia
brutálna, turbovec. To je A dobre. nepoviem ti teraz aká. Nechám to Ešte čo, nakoniec. dobre, takže príbeh? Môže začať príbehom, to je naozaj najlepšie a ešte dopoviem, že tie príbehy naozaj, to nie je len to, že z minulosti si všetci rozprávali príbehy a kreslili na steny, ale aj reálne to, kým sme dnes, že v akej sme kultúre, z akých rodín pochádzame, rodokmene, tak to všetko sú veci založené na príbehoch, že nás príbehy reálne formujú a aj najdlhší standing ovation v histórii TEDu, že najviac ľudí sa postavilo a najdlhšie tlieskalo, mal Brian Stevenson, môžeme tiež dať link, a on rozprával príbeh za príbehom. 60% prednášky a viac tvorili príbehy. Čiže príbehy majú takú sílu, to je dôležité povedať, že to je najlepšie, čo môžu tí ľudia robiť. Ešte jednu vec doplním a pôjdem ďalej. Keď si ma zobral na Jim Beam prednášku, aby som ju analyzovala s tebou, že čo tam robíš najlepšie, ktoré pasáže sú dobré, tak som si všimla jednu vec a to som ti aj povedala, že keď si dal ten príbeh s Palom, tak vtedy si všetkých získal. Vtedy. A nie predtým, keď si ich učil brutálne veci, ktoré nikto predtým neučil a nevedeli o nich, tak počúvali, pozerali, ale keď si im ukázal taký príbeh, zasmieli sa na tom, zasmieli si sa spoločne, tak sa otvorila tá brána a nálada bola lepšia. Ono, tie príbehy naozaj fungujú najlepšie. Osobné, ideálne. Dobre, takže osobný príbeh potom? Potom nejakým vtipom sa dá začať. Môže sa začať videom, robia to. Môže sa začať pesničkou. Môže sa Ako začať... pesničkou? Zapnúť pesničku. Nechať tých ľudí Do nejaké nálady sa dostať. Do nejaké nálady, áno. Aha. Môžeš začať faktom. Na to je perfektná kniha Moc faktov. Čiže ak máš nejakú tému, tak si tam dohľadáš nejaké veci. Alebo ChatGPT je na to perfektný, že nájdi mi fakty, len treba overovať. Čiže nejakým faktom, ktorý hneď vyruší. Napríklad, že my kým nahrávame podcast do 20 minút, tak v Bratislave ďalšie 3 nehody. Akože to som si vymyslela, ale že... To dám na začiatok podcastu, dobre. Dobre, to je začiatok, potom má Maticu 3x3 a potom na ten koniec. No a teraz, keď si už chystáš tú prezentáciu v tej príprave, tak čo doporučujem je zobrať si biely papier. Väčšina ľudí otvorí PowerPoint, ide písať. Nie. Zoberieš si biely papier a budeš si zbierať materiál. Budeš si zbierať, že to, čo ideš rozprávať, tie podporné body, štúdie, fakty, aby si tam mal aj príbehy, aj štúdie, aj nejaké vtipky, že budeš si to tak ako keby vyladzovať a keď už budeš mať ten obsah zozbieraný, tak si zakružkuješ najsilnejšiu myšlienku. Môže to byť príbeh, môže to byť štúdia, môže to byť iba nejaký fakt alebo iba nejaká výzva k činu na konci, ako napríklad to, že ak sa neučíme dlhodobo, tak upadáme do stagnácie a do depresií. Čiže vzdelanie je dôležité. Tak aj toto môže byť záver. A to najlepšie, čo si uvedomíme, že máme, tak to ide na turbo koniec. Prečo? Pretože ľudia si pamätajú koniec. To sa hovorí, koniec dobrý, všetko dobré. Filmy, rozprávky, všetko končí happy endom. Ty Čiže aj chceš z skončiť manželstva si človek pamätá posledné 2 roky? Nie, to nie. Nie, to iné, hej, Nie, dobre, to iné. okej. To iné. V manželstve má byť, že celé manželstvo dobré, všetko dobré. Áno. Že super, najprv je to Je turboštart, potom je turboštart, áno. potom je turbo matica a potom je turbo záver v manželstve. Keby si naše manželstvo dala na 3 kľúčové momenty, tak čo by si dala? Čo najviac riešime? Manželstvo? Čo sú najviac naše témy v domácnosti? Tak asi my dosť riešime sebarozvoj. Jedlo, Jedlo. tvoje kinderka večerné a vínko a moju strukoviny. Aké strukoviny? Povedz pravdu. Mne to na tiež s kinderkami. Pre posluchačov Hero, ktorí poznajú Tonyho, tak mám zaujímavý fakt a to, že on zje všetky arašidové a orechové masla, ktoré nájde. A takto lyžičkou vyje na posedenie. Lebo ten typek mi poslal deskanty. A to je jedno aké. Arašidové maslo a zlato. No dobre, takže jedlo, sebarozvoj, ešte čo riešime? Asi time management, že že sa v tom snažíme tak dobre zorientovať, aby sme všetko stíhali, aby sme to mali tak pekne vybalancované, že aj tú našu rodinku, aj to vzdelávanie, aj ten šport, že asi ten šport je pre nás podstatný a rodina. Trošku zákulisia, vieš, dať im trošku také, že one. Keď si dáš osobný príbeh, tak aby sme dali trošku také, vieš, niečo osobné. Veď veľa toho riešime, veď my všetko preriešime. Teraz konečne porozprávame dneska, že? Dobre, OK. Takže ten koniec je tá najsilnejšia myšlienka. Toto ukončím, aby odchádzali s tým pocitom. Áno. Ešte to trošičku podporím, aby si to naozaj tí posluchači zapamätali. Ak si to chystám, tak si vyberiem 2 najsilnejšie veci, čo mám. Tou druhou najlepšou začnem a to prvé, čo mám, to top nachystané, tak tým skončím. Čiže 2 najsilnejšie myšlienky. Druhá najlepšia ide na začiatok, najlepšia ide na koniec. A potom si ich tam varím. Ono sa to volá, že homerské bojové radenie. Vieš, ako oni posielali vojakov do boja? Nie. Že najskôr poslali dobrých bojovníkov, ktorých prekvapili.
Začiatok má prekvapiť, turbo začiatok. Potom, keď už bola vojna, tak tam poslali ten bežný ľud. Aj kováča, aj obuvníka, kade koho, len aby tam bola tá masa. Tá matica 3x3, ten obsah. No a na konci poslali tých elitných vojakov. To najlepšie, čo mali. Počúvaj, toto si dala dobre, to vystrihnem. Daj to ešte raz, skrát to a povedz tak suverene. Dobre som to povedala, ja to už poviem druhý raz. Dobre, ale daj skús ešte raz, keď tak nepôjdeme, hej? A prečo? Ako máš dobrá prezentácia? A ty začni rovno. Existuje pojem homerské radenie. A tak máš dať aj prezentácia. Ale to nie je prezentácia, to som teraz povedala na to, čo sme sa bavili. Ale je to super, že predstav sa. Ty to teraz vyťahuješ z kontextu, ja už neviem, k čomu to bolo. Láska, je to dobré. Akože keď sa skús, ak sa mi to páči. Tak ale sa nič nepýtaj, iba tam daj ten môj strih. Že ty si sa dobre spýtal a na tú otázku iba nadviažem odpoveď. Že už sa nepýtaj, lebo ty keď sa spýtaš, že ako sa robí dobrá prezentácia, tak to nie je pravda. Poď. Existuje niečo také ako homerské riadenie. No existuje niečo také ako homerské bojové radenie, poznáš? Tak ide o to, že keď posielali vojakov do boja, tak najskôr poslali dobrých vojakov, aby ich prekvapili. Na turbo začiatku, aby urobili prekvapenie. Potom do stredu dali bežných ľudí, takých, že kováča, obuvníka, aby tam bola tá masa, aby tam boli tie dáta, 3x3 matica. No a na konci poslali elitných, najlepších vojakov, aby to dorazili. A tak má vyzerať aj prezentácia? Turbo koniec. Tak má vyzerať prezentácia. Uh-huh. Vieme sa tým inšpirovať. Dobre, ja si dám, tak vám vložím otázku. Ako má vyzerať dobrá prezentácia? Je na to nejaký príklad? Dobre, ešte raz. Ako má vyzerať dobrá prezentácia? Dobre, super, pokračujem ďalej. Dobre. To není, ako má vyzerať dobrá prezentácia, otázka. Nedávaj to k tomu, lebo to nie je pravda, Tony, prosím ťa. Dobre, okej. Není to, ako má vyzerať dobrá prezentácia. Uh-huh. To je iba, že štruktúra v obsahu sme. Uh-huh. Tak dám to, ako má vyzerať dobrá štruktúra obsahu? Nie, to je jedna z techník štruktúry obsahu je homerské bojové radenie. Ale to není, že ako má vyzerať dobrá prezentácia. Ale otázku na to musím položiť nejakú. Ty si položila, si na to odpovedala. Dobre. Je v tom, ale to naozaj nedávaj to k tomuto, lebo to nie je ono. Dobre, mám teda brutálny koniec, ľudia sú nadšení, spokojní. Ešte tam niečo na konci chýba? Čo robím ja, keď už mám toto všetko vyzbierané? Sme v tej príprave, v tej prvej časti, keď už toto všetko mám vyzbierané, tak vtedy otváram PowerPoint a idem si to dávať do nejakých tých slajdíkov. Ja tak som sa spýtal. Dobre, mám pripravenú prezentáciu obsahovo, mám napísaný aj silný koniec. Čo je ďalej? No, dobre si sa opýtal, pretože ju nemáš pripravenú, ešte ti chýba ten PowerPoint, alebo teda tie slajdy. Takže už keď toto máš, tak to začneš prehadzovať do toho vizuálu. Slajdy robiť biele pozadie, čierne písmo, ideál, nič komplikované, žiadne nejaké vizuálne červeno-modré blikačky, zbytočne to ruší, jednoduchosť vyhráva v prezentáciách PowerPointových a aj stručnosť. Čiže málo textu, už sme to hovorili, čo je na slajde, tak to musím presne povedať, aby to bolo pekne v symbióze. Potom môžem zhasnúť, dopovedať k tomu veci, alebo nechať iba nejaký vizuálny prvok. Čiže teraz sme boli na konferencii a tí najlepší rečníci mali prezentáciu, ktorá mala 4 slajdy a boli to 4 obrázky. A dĺžka prezentácie? 20 minút. Čiže už nejde tak o ten PowerPoint, naozaj. Ide o ten obsah a teda keď už máme, myslím si, že sa môžeme posunúť, že už keď máme celú tú prípravu, toto je tá príprava, není to tá príprava, teraz som sa dostala, lebo tá príprava je ešte aj tá príprava samého seba, neverbálnej komunikácie, aj ten prejav je dobre si pripraviť. Zamotala som sa, chceš ešte raz? Zložité, povedz. Dobre. Čiže, keď už mám na papieri tie veci a hádžem ich do PowerPointu, čo? Ja neviem, kde mám nadviazať. A nie teraz, lebo my sme dokončili vlastne prípravu textov prezentácie. Že keby zjednodušene, nemusí také dlhšie odpovede, máme prezentáciu, ideme na PowerPoint. Povedz, začnem. Ešte raz od začiatku? Nie, iba povedz, máme prezentáciu, ideme na PowerPoint. Keď máme ale nemáme prezentáciu. Máme prípravu, vieme, čo ideme rozprávať. Dobre si sa opýtal, keď máme prezentáciu, lebo ešte nemáme prezentáciu, takže keď už máme toto na papieri, tie myšlienky, body, ideme na PowerPoint. Vtedy to, čo chceme povedať, tak podporujeme vizuálom. Ja som videla prezentácie, kedy tí najlepší rečníci mali na 20 minút prezentácie 4 slajdy. A tie 4 slajdy boli, že 3 obrázky, 1 video. Aha. Čiže slajdy, biele pozadie, čierny text, čo najjednoduchšie, najstručnejšie, krátke vety, ktoré hneď aj ten rečník povie, aby to pekne bolo v tej symbióze, ako sme sa bavili, aby to spolu hralo. A
vtedy, keď už robím tento PowerPoint, tak si tam vkladám aj také perly, to volám. Že vkladám si tam také tie sugestie, že dôvod, prečo ti to hovorím. Ak si máš zapamätať jednu jedinú vec, tak je to toto. Tu vec tam dáš. Áno, tú vec tam dám, tu si dám aj na ten slajd a premýšľam nad tým, že ešte ako to tak, ako to urobiť, aby si to naozaj zapamätali, aby sa im to vrilo do pamäte, ten obsah. A dávam si tam aj také tie irónie, vtipky. Niekedy mi nič nenapadá, tak hľadám na Zomri memečka, alebo teba sa pýtam, že nevieš nejaký dobrý vtip na tému a hľadám tam niečo vtipné, aby to aj vyrušilo. Čiže si ju vyperlím. No a keď už toto mám, tak príprava pokračuje a pokračuje tým, že si pripravím aj ten prejav. Že sa pokúsim zlepšiť sa v tom Ako? Keď to máš v stručnosti povedať, ako si pripravíš prejav, tak ako by si to povedala? Super. Ja už takto. Keď si pripravujem prejav tak ja už podvedomí mám gesta, pevný postoj, že už to viem. Čiže ja robím iba to, že si natočím si svoj úvod a natočím si svoj záver. Tie dve najpodstatnejšie časti a na tie sa pozerám, že ako gestikulujem, ako sa hýbem, ako to hovorím. Dokonca, čo urobím, že nepozerám sa iba na to všetko, ako to vyzerá, ale zavriem oči a iba počúvam ten hlas. Že ako zniem. Či ešte to neviem nejako preladiť. A urobím si aspoň ten úvod a záver. Natočím, prejdem, zanalizujem a vylepším. Čiže natočíš na iPhone, položíš mobil a potom posudzuješ, ako to vyzerá. No a ten hlas, keď sme už teda pri tom, tak hlas ako cibríš? Alebo je na to nejaká technika? Je veľa. Keď sa bavíme o hlase, tak čo môžeš prvé urobiť je hlasová rozcvička. Preto, aby si znel lepšie. To by mal urobiť každý rečník. Takéto veci. Áno, alebo niečo funguje. Najviac je, že pocvičím jazykom vo vnútri, aby tá ústna dutina nebola taká tvrdá, čiže idem poriadne všade, teraz nemusím robiť, ale robila som si v aute, keď sme išli, kým si šoferoval a spal. Aj keď si šoferoval a spal? Pôjde, nemáme Teslu, ale pospal som si. Dobre, takže hlasová rozcvička je taký ten prvý základ. Pri hlasovej rozcvičke, inak to je zaujímavé a málo ľudí to vie, že je dobré aj rozkývať si telo. Vtedy aj ten hlas lepšie znie, keď máme dobre položenú bránicu a... Čiže zacvičí si pred prezentáciou, je v pohode. Také tie klasické rozkývačky, ako sme sa učili na telesnej, to úplne stačí. Neísť z auta, dobre, čo ešte s hlasom? Hlas, keď riešime hlas, tak je tam dôležité tempo reči. A teda môžem rozprávať príliš rýchlo celú dobu, môžem ísť rýchlo, začne to vadiť. A aj takí tí ľudia, čo majú čas, aj to je problém. Zabila by som za to. No a teda tempo reči by sa malo meniť podľa významu. Meniť tempo reči s významom. Teraz rozprávam pomalšie, ako keď skladám dlhšie vety a rozbalujem to, ako keď chcem niečo naučiť. Čiže meniť tempo reči s významom, to je tempo reči. Ak má niekto príliš rýchle tempo reči, je jednoduchá technika, nájdi si rečníka, ktorý sa ti páči, ako rozpráva, zapni si jeho podcast alebo nejaký výstup a kopíruj jeho vety v jeho tempe reči. Aha. Zrýchli, spomalí, čiže tempo reči. Dobre. Veľmi dôležitá vec, čo sa týka hlasu, je sila hlasu. Pretože keď rozprávaš silno, to znamená, že si stojíš za tým, čo povieš. Si predstav, že ja učím niečo ako retoriku. To je smiešne, keď to rozprávam tebe, lebo ty ma poznáš, ale že niekto ma nepozná a prídem na prednášku a idem rozprávať o tom, aký je hlas dôležitý. Aká je reč dôležitá, tempo rečí. Proste, keď tam už stojím, tak si poviem, že volám sa Tono Katrenčík, robím toto a za týmto si stojím. Áno, a treba na tej sile pridať. A aj pre tých ľudí, ktorí si myslia, že sú prirodzene tichí. Lebo ukazujem úvodzovky preto, lebo toto nie je nejaký môj názor, je to fakt, že ľudia si veľmi často mýlia prirodzený hlas s návykovým hlasom. Ak je niekto tichý, tak je preto tichý, lebo tak si zvykol. To je návykový hlas, lebo 30, 40, 50 rokov rozpráva tichšie, má návykový tichý hlas. Ale prirodzený hlas sa dá zosilniť, dá sa to zlepšiť. Čiže ak by si mal dnes niečo zapamätať, tak ak si tichý, tak pridaj na hlas, lebo sila hlasu, to nie je iba o tom, že si stojíš za tým, čo rozprávaš. Ty vyzeráš vitálnejšie, znieš tak seba istejšie, ľudia ti budú viacej veriť. Čiže treba rozprávať silnejšie. A poslednú vec dopoviem. Viem si predstaviť, ako niekto to počúva, no Andy, tebe sa to hovoriť silnejšie. Tak treba si nájsť také neutrálne uši, sa to volá, že nie prísť domov a začať kričať na rodinu, že počúval som podcast Hiro, idem rozprávať teraz nahlas. Tak rodina a blízky častokrát reagujú na to, že my sa meníme negatívne, alebo nie tak priateľne. Čiže neutrálne uši sú napríklad niekto, ja neviem, v krčme, na pumpe, v obchode, že
poďakovať tam hlasnejšie za ten nákup. Dobrý deň, ďakujem pekne. Toto máte v akcii a skúsiť ten hlas tam dať zosiliť. A ono potom sa to dostane do toho podvedomia, tak ako aj ten prejav. Napoleon Bonaparte mal taký tréning, že chcel pôsobiť... Poznáš to? Poznám, ale povedz, to je dobrý príklad. Chcel zlepšiť svoj hlas, lebo rozprával k 20,000 vojakom a vtedy neexistovali mikrofóny a repraky, tak chodil trénovať k moru pred vlny a do tých vln rozprával, pretože tam sa pohlcuje zvuk. A tým pádom si trénoval ten hlas, aby ho bolo počuť čo na najväčší dáv svojich vojakov. A takto si zlepšil svoje prezentérske zručnosti a je považovaný za jeden z najlepších dobyvateľov histórie vďaka tomu, že tí vojaci ho mali radi, lebo vedel dobre prednášať. Iba doplním. Ďakujem. Retorika je silný nástroj. Naozaj veľmi silný a mocný v rukách jednotlivca a naozaj menej ako 10% ľudí na svete sa učí tú retoriku. Že si to neuvedomujeme. Ono, kedy si sa učila na školách a práve títo mocní ľudia a cisári z histórie sa naozaj retoriku učili a dosahovali vďaka tomu výsledky. Ja ešte doplním takové, že mne sa páči napríklad ako ty si chodila prezentovať aj na školu a myslím si, že to je dobrý tip aj pre všetkých, ktorí nás počúvajú, ak chcú si to vyskúšať, tak za mňa najlepšie publikum je osloviť školu, kde si sa učil, v niečom si sa zlepšil, aj si to vytestovať ku žiakom, kde nemáš také kritické publikum, ako keď si niekto platí za tiket a aplikovať tieto techniky. No a toto je len podcast, to je výcud z nejakých vecí, ale ty máš kurzy. Áno, mám. A to nám teda približí, čo máš za kurzy, koľko to stojí a prečo by tam človek mal ísť. No, mám 3 kurzy. Sila prejavu, sila obsahu, sila hlasu. Prejav je jednotka, lebo to si myslím, že tento kurz je naozaj pre všetkých. Aj keď niekto nechce chodiť prezentovať, ten prejav je dôležitý aj v predaji, v rozprávaní, v práci. Je to naša neverbálna komunikácia a tá je najhlasnejšia. Naozaj je to prvé, čo si kto všimne, že veď ideme do zahraničia a my sa dorozumieme rukami, nohami. Lebo to je ten prejav, že nepotrebujeme ani vedieť jazyk, nepotrebujeme slova. Čiže tam sa učí postoj, správna gestikulácia, programovacie gestá, mimika tváre. S mimikou tváre sa dá tiež veľmi veľa pracovať. A potom aj taký ten pohyb na pódiach. To už je takéto posledné cvičenie. Nehovorím, že ho využijú úplne všetci, ale ten prejav potrebujú rozhodne všetci. Dobre, tak prejav jednotka, dvojka? Dvojka je obsah. Tam sa učíme správne techniky storytellingu, aj to, ako zostaviť dobrú prednášku podľa toho, že to už jedno, či je 20-minútová, 30-minútová alebo 3-hodinová. Sú tam techniky na to všetko a na obsahu si ten človek uvedomí, že sa s tým dokáže naozaj hrať. Že to je hra. A potom je hlas a tam sa už učia všetky tie melódia, tonalita, tempo reči a plus je tam také cvičenie, ako zvládať stres a ako pracovať so stresom. Dopoviem, všetky tieto 3 kurzy, keď niekto absolvuje, tak naozaj je schopný ísť prednášať na konferencie, na podujatia, na summity, na eventy, kde chce. Aj na TED v podstate. Aj na TED. Alebo na Epic Speak konferenciu, kde, teraz si nerobím predaj, ale ja keď som to vymýšľala, tak som to dala dokopy tak, že nielen, že ich to naučíme, ale ukážeme aj tým ľuďom, ktorí neveria alebo by neverili a zároveň tým, ktorí sa fakt snažia, že absolvujú tie 3 kurzy, tí absolventi, že im dáme rovno ten priestor. Že tu je konferencia a tu je 10 najlepších rečníkov za ten rok a tu ich môžete si prísť vypočuť a tí majú šancu sa tam ukázať, predať a porozprávať. Áno, tí, čo majú najzaujímavejšiu tému a sú vybraní z tvojej skupinky ako najlepší prezentujúci, tak idú na to pódium sa postaviť raz za ten rok. Áno. Dobre, koľko to stojí? Iba to poviem, že nevyberám ich iba ja, ale vyberá ich celá skupina. Že je to taká hravá forma súťaže. Stojí prejav a hlas stoja 198 € a obsah 219. Na obsahu je brožúrka, preto sme tam trošičku zvihli cenu, lebo každý tam dostane predpísanú brožúrku, aby to pomohlo. Je február 2025, také sú ceny v tomto roku, lebo ak tento podcast budete pozerať o 2 roky, možno budú horšie. Čo vieme spraviť pre našich sledovateľov na Hero, pre našu komunitku? Vieš tam vymyslieť niečo špeciálne? Je na kurzy, že by šli? Áno. Aha. Kedy pôjde von tento podcast? Tento podcast dnes je streda. Streda, tak dajme, že do piatku. Aha, ty to ohraničuješ časovo, hej? Dobre, okej. Som počúvala podcast so Strculom, vieš? Aha, dobre, okej, no. Nie, urobme tak, že ak by niekto naozaj chcel ísť s posluchačov na kurzy, tak urobme to tak, že nech sa mi ozvu na Epic Speak, na ten Instagram, alebo na telefónne číslo, ktoré je... To mne, počkáme. Bude to tam počuť, že? A to je dobrá odpoveď, že ich dám cez Instagram. Ale nech je to do piatku. To je dobre. To je dobre. Napíšte mi do piatku, do polnoci. To je dobre. To ja som iba zahral, že ako sme to mali dohodnuté, vieš.
Poďme sa tak for fun robiť také, že dáme také strky, čo sme dohadali. To fakt si nevypla telefón? Nevypla. Prečo? Tak lebo môže veľa mamina s tým mejkou. Dobre, veď, ale nahrávame tu kokos raz a ty, ale Ja sa neviem tváriť, že sa hádame. osral to big. Taký Dobre. dosťah. No, počúvam ťa. Dobre, počkaj, čo som chcel? Jaj, No, takú lášku, že dobre. povedz dík, osral ťa bík. Chápeš, že 15-ročný oný. Dobre, povedal. Ty máš viacej takých hlášok, ale oni sú dobré niekedy. Ja, dobré No, hlášky, teda, no. urobme to tak, Som že... ti vral v štúdiu o anále a orale? Hej, to roky. No, poďme na to. Robíš si srandu? Nie, dobre, poď pokračujem. Nie, urobme to tak, že že ak by niekto naozaj chcel ísť na tie kurzy, tak nech mi napíše, buď na môj profil, na moje číslo, je na stránke Dáme to ešte raz, to zjednoduš, dám ti otázku, povedz do piatka sa znaj. OK, čo vieme urobiť s tou cenou pre našich sledovateľov, pre našu komunitu Digital Story Premium? Že ak by chceli ísť na kurzy, áno? Áno. Áno. Tak urobme to tak, že ktokoľvek, kto by chcel ísť na kurz, tak nech sa mi ozve na Epic Speak, na mojom Instagrame, na webovej stránke, všade sú formuláre a vymyslíme nejakú zvýhodnenú cenu. A kedy vyjde tento podcast? V stredu. Stredu. Tak dajme to, že do piatku. Ja ti to ešte časovo ohraničuješ, hej? Áno, to som sa naučila z vyjednávania z tvojho podcastu. Aha, dobre. Takže do piatku môžu napísať a ty im urobíš výhodnú cenu, hej? Dobre, To je takže dobré? ľudia zjednávajte, chodte písať. Eni je meka na toto, keď do nej pôjdete, ona vám vybaví takú zľavičku a tieto kurzy fakt stoja za to, ja som absolvoval. A myslím, že tá hodnota je mnohonásobne vyššia, pretože to prezentovanie budeš používať celý život. Ja iba doplním, že áno, je to dosť, ale má to tú hodnotu naozaj, lebo nedá sa nekomunikovať, to si pekne povedal, prezentuješ sa celý život a zároveň naozaj sa tam naučíš také techniky, že ten kurz je nabuchaný tými technikami, že ktoré vieš využívať okamžite. Tak, ako som v marketing miniboxe vral, je tam jedna technika prezentácií, budovania osobnej značky a v rámci budovania osobnej značky nie je nič silnejšie ako ísť na pódia, ísť na konferencie a rozprávať o tom, čo robíš a aké sú tvoje výsledky. Eni, ja ti ďakujem za dneškajší podcast. Ako sme si pokecali? Dobre, skoro ako doma. Dík, že si odozdala také nohanie, tušil som, že pôjdeš až tak hlboko, takže si to vážim a vidíme sa doma. Ďakujem, pekný deň. Čau. Ja rozmýšľam, Ruky nehyboskávam.